Toto je ochorenie, ktoré sa často diagnostikuje ľuďom na, ako keby na začiatku toho aktívneho života. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň prajem, sledujete 24 podcast, moje meno je Barbora Jánošová a dnes v štúdiu vítam veľmi špeciálnu hostičku, my tu máme len špeciálnych hostí, slečnú Silviu Šojmošiovú. Aby som predstavila vás aj našim divákom a poslucháčom, vy ste slovenská akvabela, reprezentantka v synchronizovanom plávaní, dvojnásobná bronzová medalistka z majstrovstiev Európy 2022, ale súčasne, keď som si pozrela rebríček slovenského TikToku, tak vy ste na druhom mieste slovenského TikToku, ale ako Slovenka ste prvou Slovenkou. Ste na čele teda tejto sociálnej siete. Takže vítam vás. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A teraz nám povedzte, ja sa pýtam každého hostia, lebo to je jedna vec, že ja vás predstavujem, ale možno vy sa chcete predstaviť, alebo viete predstaviť ešte aj inak. Takže volám sa Silvia Šojmošiová, mám 20 rokov, venujem sa sociálnym sieťam, ako aj na TikToku, na Instagrame, na YouTube, na Snapchate alebo aj na Facebooku. Tvorím vlastne videá pod vodou, rôzne tanečné videá, gymnastické videá alebo rôzne lipsynkové videá. Lipsynk to je vlastne čo? A to je vlastne, že len otvárate ústa a vyzerá to, ako keby ste spievali tú pesničku alebo hovorili nejaké slova, ale vlastne len otvárate ústa. A každopádne, že vy by ste sa k tomuto zrejme nedostali, nebyť toho športu, tak ešte úplne na úvod, skôr než sa budeme rozprávať o tom, ako to celé vlastne sa stalo, že vy ste na čele toho rebríčka. By ste nám možno mohli porozprávať, že odkedy sa venujete športu, lebo aspoň ja ako laik mám takú predstavu, že keď sa niekto profesionálne venuje športu, tak jednoducho musí začať veľmi skoro. Takže ja sa vlastne športu venujem od malička, aj tancu. Synchronizované plávanie som začala od 5 rokov a vlastne robím to až doteraz. To je náročné asi v detstve, keď máte nejaké povinnosti, potom aj školu a tak všetko stíhať. Asi ste veľmi skoro museli vstávať kvôli tréningom. Bolo to veľmi náročné, keď som ešte chodila do školy, teraz už nechodím. Bolo to veľmi ťažké sklbiť, keďže sme mali niekedy rané tréningy, aj po obede tréningy. A ja som chodila na tanečné konzervatórium, takže sme tam mali 6 hodín tanca denne. Takže to bolo dosť ťažké sklbiť, keďže potom na tréningy som už chodila unavená. Ale dala som to nejaké. Čiže fyzicky zvládnuť to bolo asi náročné. Hej, dosť. A ktoré vy osobne z tie športové úspechy, ja som teda vybrala niečo, vy si ceníte najviac? Tak najviac asi to tretie miesto, čo sme dvakrát získali s bratom na tých majstrovstvách Európy minulý rok v Ríme, čo je aj historicky prvé medaile v tom v Európe. Áno, áno, možno. Nevadí. Ale že to je pre vás teda to najvýznamnejšie, hej, čo ste ako keby dosiahli, hej, ten taký vrchol tej vašej kariéry doteraz. Určite, hej. A keď sa teda začneme rozprávať aj o tých sociálnych sieťach, určite pre mňa je veľkou témou to, že keď som sa rozprával so športovcami na Slovensku, asi veľmi zo športu sa žiť nedá, ako vyslovene, keď sa venujete len tomu profesionálnemu športu, hoci ste ako špička, živia dnes ľudí, ako ste vy, lepšie tie sociálne siete, ako ten šport, ktorý robia vrcholovo? Tak mňa šport nikdy neživil. Potom vlastne, čo sme vyhrali tie medaile, tak nás ani nezaradili do žiadného centra športovcov, ani sme nedostali žiadnu ponuku, aby nás mohli platiť vlastne ako športovcov. Je to štandard? Deje sa toto isté v zahraničí? Vlastne ostatní reprezentanti z iných krajín, oni sú zaradení, že sú napríklad že vojaci alebo iné niečo robia a sú za to platení. Ale tu na Slovensku nie. A za sociálnych sietí doteraz som tiež nebola platená, keďže TikTok fond není na Slovensku, je to len v iných krajinách a to vlastne je, že za každé video vás platia podľa toho, koľko máte videní na TikToku, na tom videu. A momentálne na Slovensku môžete zarobiť peniaze na TikToku iba z livestreamu, alebo keď vám niekto pošle nejaký darček na video. Ale to čiže sú taký barter skôr? Taký? To sú skôr, že len centy. Ale potom za spolupráce dá. Ale to väčšinou robím barterové, ale niekedy aj spolupráce.
A to sa práve chcem spýtať, že to je ale teda škoda, že vlastne ľudia, ktorí robia výborne to, čo robia, venujú sa tomu od malička ten šport a vlastne aj tak si musí hľadať cestu niekde inde, ako si zarobiť a súčasne robiť to, čo ich baví. Hej, je to veľká škoda. A vlastne momentálne od začiatku roka tohto na YouTube schválili, že môžu byť platené tie krátke videá, doteraz boli len tie dlhé videá, takže ja som začala teraz aj na YouTube dávať všetky tie moje videá krátke, takže vlastne za to som teraz, iba z toho mám vlastne teraz peniaze. A chcela by som dávať aj tie dlhé videá, lebo za to sú oveľa väčšie peniaze, lenže ja mám strašne veľa akože veci, ktoré by som tam mohla dať, lenže ja vôbec nestíham. Musím dať na Instagram, na TikTok každý deň, na Snapchat, na Facebook, na YouTube. Takže to sa proste nedá Prečo stíhať. Každý deň musíte? Lebo kebyže napríklad dáte jeden deň video, tak proste sa nebudete zobrazovať tým vašim sledovateľom a ako keby na vás zabudli. Akože ja od začiatku... Máte to otestované takto? Hej. A napríklad moja kamarátka, keď som bola v Amerike, tak sme točili nejaké YouTube video a ona tam mala proste človeka, kameramana, ktorý to natočil a ktorý potom ešte tam mala ďalšieho človeka, ktorý jej zasekal to video a ktorý jej postol to video. Takže ona jediné, čo robila je, že bola iba v tom videu a proste ona má na to tých svojich ľudí. To znamená, že tam to uživí jednoducho viacerých ľudí, nielen toho konkrétneho influencera, ale tam z toho vlastne vyžije celý tým, ten tým ľudí. Hey. A teda keď napríklad chcete ísť na dovolenku, tak ja neviem, na 7 dní, alebo niekam, tak si musíte pripraviť vopred tých 7 videí a každý deň teda niečo postovať, hej? Väčšinou každý deň je nový trend na TikToku a jeden deň to môže byť trend a ďalší deň to už není, takže každý deň musíte byť proste 24/7 na tom mobile a musíte pozerať. Ja väčšinou od ostatných ľudí si vyberem, čo oni robia, alebo potom sama vymyslím nejaké rôzne veci a potom, alebo odpoviem na nejaké komentáre, čo mám pod videom, čo vlastne moji sledovatelia chcú, aby som videl, chcú vidieť a to potom zdieľam. Čiže to celodenná práca svojím spôsobom. A koľko teraz máte aktuálne tých sledovateľov? Tak na TikToku mám 1,5 milióna sledovateľov, na Instagrame 146 tisíc, na YouTube 97 tisíc, na Snapchate 14 tisíc a na Facebooku 2 tisíc. A ja som sa pozerala, že ako sa to zobrazuje na tom TikToku a vy tam vidíte, lebo tam máte len nejaké také, že vysoké číslo, ale vy tam vidíte, keď vám pribudne 1, 2, 3 sledovateľi a to vám, vám sa to zobrazuje? A presné číslo? Zobrazuje sa to, keď na to kliknete, ale... Nepozerám to, nevšímate si to už, hej, že už je to taký počet ľudí, že už nevšímate si, keď dvaja, traja príbudnú. Hej, skôr na tých sledovateľov sa nezameriavam, koľko príbudnajú, skôr na tie komentáre, aby som potom vlastne to video mohla natočiť, čo oni by chceli. A máte už aj, lebo určite každý, kto je úspešný, hneď má nejakých nasledovníkov, niekoho, kto chce profitovať na tom, že nejaký dobrý nápad, nový. Vy máte už aj ľudí, ktorí vás kopírujú? Tak ja väčšinou, keď sa mi páči niekoho video, tak ja ho vždy označím potom, že to bol akože jeho nápad, tak ho označím do toho videa. Ale sú tu nejakí ľudia, je tu niekto, kto odkúkava všetky moje videá a vôbec nedá mi kredit. Takže to potom naštve toho človeka. Ale väčšinou sa ostatní ľudia tiež snažia označovať tých ľudí, lebo to potom naštve toho človeka, keď ho neoznačia. Rozumiem, lebo... Ten človek má potom na tom viacej videní. Takže... Čiže na tých sociálnych sieťach neexistuje nič také, že toto je moje autorstvo a že vám ako keby pomáha niekto chrániť to vaše, čo tam vy prinesiete na tú sociálnu sieť. Práve, že záleží, či ten človek sa rozhodne vás označiť alebo nie. Ešte poďme teraz k tomu, aby sme vysvetlili, teda diváci posluchači vás zrejme poznajú, teda asi minimálne párkrát, keď majú sociálne siete, videli to vaše video, ale teda to sú videá, už ste to spomínali, ktoré točíte pod vodou, tancujete pri tom. Vy si pamätáte, kedy vám napadlo, že toto je niečo, s čím môžete preraziť, alebo aké boli tie začiatky? Asi ste do toho nešli s tým, že raz naozaj budete na vrchol toho rebríčka slovenského? Tak ja hneď od začiatku som išla, že to bude akože zabava, že nič veľké som z toho od toho nečakala. Asi iba kamaráti najskôr to boli, kto vás sledovali? A potom vlastne sa mi páčilo jedno video, čo som videla na For You page. A ma napadlo, že by som ho mohla natočiť pod vodou, vo vode, že to by bolo zaujímavé. Tak ja som ho vlastne natočila a tak som vlastne začala postovať videá. To bolo také video, že ste teda iba boli pod vodou a tancovali ste nejako? To prvé bolo, že vo vode, že to nebolo úplne, že celé pod vodou. Že to bolo, že skôr také synchronizované, že to nebolo to, čo robím teraz.
A koľko ste mali vtedy lajkov a koľko máte dnes na video, keď pridáte? Už si nepamätám, ale to záleží, že či to video sa zobrazí tým vašim followerom, alebo či sa to zobrazí aj ostatným. Niekedy môže mať 100 000 lajkov na videu, niekedy 1000 lajkov, takže... O čo to závisí, viete? Záleží to od toho, či niekto tie vaše videa nenahlási, že ste tam napríklad... že moc nahý alebo niečo také, takže potom to vlastne banne ten váš účet na nejakú chvíľu a bude sa to zobrazovať menej ľuďom. Ale... Čiže vy si musíte dávať aj pozor, aké máte plavky, aby to nebolo príliš odhalené. Hej, takže väčšinou preto nosím dlhé plavky, celé plavky, ale niekedy sa vám aj bikiny, takže... Čiže to môže byť problém. A potom to tiež záleží od toho, aké dlhé je to video, že či ho pozerajú tí sledovatelia do konca. Keď napríklad pozerajú len 2 sekundy a idú na ďalšie video, tak to nebude zobrazovať ďalším ľuďom. A vy ste ešte spomínali, že to závisí od toho, koľko komentárov tam je. Hej, ja napríklad tie videá si rozhodnem, že nebudem robiť iba v plavkách, že chcem byť s niečím zaujímavá, tak si napríklad tam nejaké topánky pod vodou som už mala, alebo skateboard si dám, alebo si tam jednu ponožku takú, jednu takú, alebo som len jednu ponožku, aby to proste zaujalo tých ľudí, aby proste tam dávali tie komenty, lebo viem, že to je proste divné a viem, že proste bude tam viacej tých komentov a pôjde to video ďalej. A vy ste spomínali, že dokonca sú sledovanejšie tie videá, ktoré, kde sa niečo aj udeje, čo nebolo v pláne. Napríklad raz sa mi stalo a viackrát, že som si buchla hlavu od dna bazéna a to video som poslala, lebo to bolo vlastne vtipné a napríklad to video má niekedy viacej lajkov, než to, čo proste sa to normálne, ako to malo byť, takže nikdy neviete. Teda vy ste spomínali, že pridali ste, teda začali ste pridávať videá. Pamätáte si na ten moment, kedy sa to jednoducho zlomilo a jednoducho to veľmi rýchlo rástlo, ten počet sledovateľov? Tak ja som začala, že som dávala iba jedno video za týždeň, potom postupne dávam teraz každý deň video. A bolo to vtedy, keď som spravila, akože najviac sledovateľov, čo som získala, bolo keď som spravila také video, čo sa volalo Lyrický vap. A to bol taký tanec pod vodou, ktorý mi trvalo strašne dlho natočiť. Že to bolo fakt, že náročné, lebo som musela vydýchnuť celý svoj vzduch a trvalo okolo 45 sekúnd bez vzduchu točiť video, dávať si nohu k uchu a špagátom robiť. Že to bolo dosť náročné a vtedy mi naozaj, že takže veľa. Ale predtým, akože som mala tiež nejaké virálne video, ale to bolo akože že fakt, že veľa, lebo to je moje najlenkovanejšie video. Čiže ľudia si aj uvedomili, že čo bolo za tým, aká námaha bola za tým. A mňa inak zaujíma, že ako to vlastne technicky zvládate, pretože ja sa priznám, že ja nevydržím mať hlavu pod vodou nejako veľmi dlho. Že sú na to ľudia, ktorí to dokážu, ktorí nie. A ja si napríklad neviem predstaviť, že by som pod vodou otvárala ústa a neunikali mi bublinky, alebo dokonca, že by som kráčala po hladine zo spodu, že by som bola proste otočená ešte dolu hlavou. Ako sa to dá zvládnuť? A zvládajú to napríklad aj ľudia, ktorých to učíte, že zvládne to každý, keď vie ako na to? Tak ja vlastne vydýchnem celý svoj vzduch a vlastne ostanem na dne bazéna a vlastne nemám nič v sebe, takže je to proste... Nemáte aké bublinky pustiť? Nemám žiadne bublinky, čo pustiť. Môže sa stať, že je to nebezpečné, fakt toto. Takže toto by nemali skúšať ľudia sami na bazéne, mali by tam mať určite niekoho, lebo aj pre mňa akože niektoré sú fakt, že náročné. Lebo vlastne, keď teda nevydychujete, lebo ja som zvyknutá, že viem, že keď vydychujem, jednoducho sa mi ten vzduch nedostane nikam. Že je toto ten problém, alebo prečo je to nebezpečné? Tak ja niekedy používam štípec, keď sú to také, že to musí byť dole hlavou, alebo je to proste také dlhšie, že tam potrebujem ten štípec. A niekedy nepoužívam štípec, takže to akože dosť pomáha. A napríklad, keď sa chcete trafiť do toho rytmu tej hudby, ktorú tam počujeme v tom videu, vy máte nejaké slúchatka? Alebo ako je to, že sa presne zmestíte do toho rytmu, že to naozaj vyzerá tak, že tú hudbu perfektne počujete? Tak zo začiatku, keď som začala, tak ja som si vlastne zapamätala tú hudbu a nemala som nič pod vodou, podľa čoho by som to mohla počuť. Potom postupne som mala slúchatka v vode odolnej, takže som počula vlastne tú hudbu, lenže to nevyzeralo tak esteticky dobre, tak nakoniec teraz používam svoj mobil, ktorý je aj tak vode odolný, lenže ja sa tam ešte do takého obalu, aby vedelo ostať dlhšie pod vodou a z toho si iba pustím tú hudbu a hrá to dookola a stále to točím. A ešte sa chcem spýtať, že keď chodíte, to máte nejaký špeciálny bazén, kde aj trénujete, kde viete byť sama, alebo nikdy tam nevidíme nikoho v zábere? Tak ja sa väčšinou snažím ísť na bazén, keď je málo ľudí. Čiže verejný bazén to je? Verejný bazén. Akože stane sa, že niekedy dám aj video, že tam je aj nejaký človek,
Ale väčšinou sa snažím, keď to nikto není, lebo to vyzerá oveľa lepšie. Uh-huh. A ešte ste mi spomínali, že vlastne vy, keď ste začínali, že vás k tomu trošku popohnal aj práve COVID, pandémia. Uh-huh. Tak ja som začala vtedy, keď boli zavreté bazény pre verejnosť a keďže ja som reprezentant, tak ja som sa dostala medzi prvých ľudí do bazéna a vlastne tak som začala, mala som v tom výhodu, lebo vtedy nikto na TikToku žiaden také videa nerobil, takže som bola vlastne zaujímavá. Čiže vlastne teraz musíte už bojovať aj s tými davmi okolo, čiže máte aj, ľudia vás môžu aj vidieť, ako robíte tie videá. Hey, hey. A napríklad, že na ktorý pokus urobíte takéto úspešné video, prípadne urobíte si viac verzií a potom sa rozhodnete s niekým, odkonzultujete, že ktoré tam dáte? Tak väčšinou dvakrát minimálne spravím to video, maximálne asi 15-krát a potom vyberem to najlepšie, lebo sa môže stať, že napríklad tam vlas pláva pod vodou alebo nejaká špina z bazéna alebo nejakí ľudia sú tam vzadu, takže potom vlastne vyberem ktoré. Aj s niekým máte niekoho, s kým sa radíte a konzultujete, že dajme tomu, že čo tam dať a čo tam nepridať? Hej, s maminou. Čiže a čo vám väčšinou povie, že je to v poriadku alebo má niekedy aj také nejaké že výhrady, že toto radšej nedávajme? Ale niekedy sa naštve, že sme akože toľkokrát točili to video a stále tam tí ľudia plávali alebo nejaká špina tam bola, alebo proste ja som zabudla ten tanec. Takže stáva sa aj profíkovi, že teda, že nie je to úplne... A tedy idete znova asi. Hej, a potom idem na ďalší deň znova na bazén, aby som to dobre natočila. To znamená, že vlastne ako dlho najdlhšie? Vy ste boli 45 sekúnd, ste boli takto pod vodou, že také video, ktoré ste potom nejako zrýchlovali, myslím? Sami za 45 až minút to bolo. A pod vodou viem vydržať asi tak... Záleží, ako sa rozdýcham na to, ale najviac, to som si ja ešte dávno merala, to bolo okolo 3 minút. 3 minúty pod vodou. Uh-huh. A to bolo so vzduchom. Uh-huh. So vzduchom. Aby tie videá boli kvalitné, lebo oni sú veľmi kvalitné, naozaj to je úplne že profesionálne, potrebujete k tomu nejakú špeciálnu veľmi techniku? Čo všetko potrebujete technicky na to, aby ten takýto záber vznikol? Tak ja používam GoPro kameru pod vodou, na ktorú natáčam tie videá. A z mobilu si len púšťam tú hudbu, keď potrebujem to video počuť tú hudbu, keď je to nejaké gymnastické video, mm-hmm. tak potom si viem sama pridať tú hudbu, takže vtedy nepotrebujem. A potom na slovenských bazénoch je taký, že žliabok, kde sa dá postaviť a tam si viem položiť tú kameru. Ale keď som bola napríklad inde, v iných krajinách, tak tam to napríklad nemajú, takže som si musela kúpiť taký nadstavec, aby som si to vedela tam dať a tam si dať na tú kameru, takže aby to... Čiže aj slovenské bazény, môžeme sa na to pozerať kriticky, majú svoje výhody. Tie siete, na ktoré uverejnite tie videá, vidíte v nich nejaký zásadný rozdiel? Majú tie siete jednotlivé nejaké špecifika? Tak na každú sociálnu sieť dávam tie isté videá. Jedno video napríklad na jednej sociálnej sieti môže mať, že 5 miliónov zhliadnutí a na druhej môže mať len 10 tisíc. Takže nikdy neviete, čo na ktorej sociálnej sieti pôjde. Takže... Vidíte ten rozdiel, že sú tam iní ľudia používajú inú sociálnu sieť. Je to tak vidieť, ako vyslovene? Hej, je. Akože na TikToku je najviac asi takých malých detí a na Facebooku sú tí staršia generácia, takže je to vidno. A kto zo známych ľudí, vy ste mi hovorili, že máte aj takých sledovateľov, naozaj takých akože veľmi známych, známe osobnosti. Kto z tých známych ľudí vás sleduje a prípadne zdieľa? Akože povedala by som také mená, že Mackenzie Brook, tá má 16 miliónov sledovateľov na TikToku, alebo potom Olympic na Instagrame, oni majú okolo 5,9 milióna na Instagrame, čo ma sledujú. A potom rôzne iné uštia, ale to by ste asi nevedeli vôbec. A Catherine Zeta-Jones myslím, že zdieľala niečo, že? Ona zdieľala moje video, ale komik Trevor Noah, alebo rôzny iný z Riverdale bol jeden herec, čo ma zdieľal. A ste si písali? Vymenili ste si nejaké správy? S Catherine Zeta-Jones, áno. Áno? A čo ste si písali? Nebudem hovoriť, to je osobné. Dajme tomu, keď vás niekto takto veľmi známy zazdieľa, je to cítiť aj to na tom náraste okamžite z tých sledovateľov nejako výrazne? Záleží od toho, či vás ten človek označí, alebo nie, lebo on vás môže označiť na to video a potom v texte. Keď vás napríklad neoznačí vo videu a označí vás iba v texte, v tom druhom riadku, tak to si nikto nepozerá, ten druhý riadok. Vždy chcem, aby ma ľudia označili v tom prvom riadku. Ale niekedy mi, keď som ešte chodila do školy, tak ma spolužiaci mi ukázali, že ma tento človek zdieľal, ale napríklad ma neoznačil. Takže oni to vedeli len kvôli tomu, že toho človeka sledovali. Takže možno ma zdieľali aj nejakí iní ľudia, len ja o tom neviem, keďže ma neoznačili. Ale keď vás označia, tak cítite nejaký veľký raketový ako keby nástup tých ďalších sledovateľov alebo niečo také, že má to taký lavinový efekt? Určite, keď je to nejaký veľký človek, čo má strašne veľa sledovateľov, tak hej. Keď to je niekto, kto má málo, tak
niekedy jeden sledovateľ, dvaja. Uh-huh. A je to, my sme sa už rozprávali, vy ste hovorili, že teda, že každý deň musíte niečo pridať. Je to vlastne ako keby plnohodnotná práca, takéto niečo, že naozaj sa tomu musíte venovať na 100% a byť stále k dispozícii, alebo ja neviem, odpovedať tým fanúšikom, dokážete, zvládnete to? Tak ja sa snažím odpovedať všetkým na každý komentár. Lenže keď máte na nejakom videu, že 20 000 komentárov, tak to sa proste nedá každému odpovedať. Ale beriete to tak ako prácu, že je to vaša povinnosť proste, že nie, že teraz chcem na 2 dní mať pokoj a kašlem na všetko, že môžete si to dovoliť? Určite, to beriem ako prácu, musím uh-huh. postovať videa každý deň. A ja chodím raz, dvakrát do týždňa teraz momentálne na bazén a natočím, že 15 videí. Uh-huh. A potom vlastne som doma a na počítači to striham a vyberám. Uh-huh. Kam sa chcete ešte posunúť, pokiaľ ide o šport a prípadne pokiaľ ide o tú vašu prácu influencerky, lebo tak to je, že vy reálne ovplyvňujete aj tých ľudí tým, čo robíte, čo im ukazujete? Tak určite v športe uvidíme a v tých sociálnych sieťach určite mám nejaké akože... Čo by som chcela dosiahnuť? Momentálne na YouTube by som chcela dosiahnuť tých 100 000 sledovateľov, lebo potom dostanete taký, jak si to povie? Neviem, to je taký... Špeciálny status asi? Alebo niečo také? Áno, to takú plaketu ako keby uh-huh. a to dostávajú všetci, čo dosiahnu tých 100 000 sledovateľov a potom ďalšie, až keď dostanete 1 000 000 sledovateľov. Takže to bude také špeciálne. Tak to dúfam, že o také... Musíte to nejako výrazne inovovať, aby ste si udržali, aby ste neponúkali ako keby stále niečo veľmi podobné? Tak ja každé video sa snažím niečo uh-huh. iné, akože. Uh-huh. Keď vás kontaktujú teda tí vaši sledovatelia, čo sú najčastejšie otázky na vás? Fúha, a či je to green screen, že či mám za sebou nejakú zelenú plaketu a že to točím iba na suchu. Potom, že ako to, že viem dýchať pod vodou. Ako to, že tam nie sú žiadni ľudia a také rôzne. Čiže otázky, ktoré sme položili viac menej je my. Je ťažšie, alebo bolo pre vás ťažšie vyniknúť v športe? Alebo stať sa takouto špičkou v tých sociálnych sieťach? Tak ja si myslím, že šport hodnotia rozhodcovia a tam je dosť ťažké sa dostať na tie popredné priečky. Mm-hmm. Takže tam to trvalo ako dosť veľa rokov sa tam dostať. A v tých sociálnych sieťach Instagram a Facebook mal doteraz taký istý algoritmus, ale teraz sa to zmenilo, keďže na Instagram môžete mm-hmm. postavať aj tie reely, čo sa zobrazuje potom nielen vašim sledovateľom, ale aj rôznym ďalším ľuďom, takže tak vás môžu vlastne nájsť. Mhm. Čiže ťažšie bolo určite asi aj namáhavejšie fyzicky ten šport, stať sa reprezentantkou. Akože dosť náročné 8 hodín denne trénovať. To hovorím, že ľudia, ktorí ako to nerobia, to si asi ťažko vedia predstaviť tú realitu. Asi máme nejakú predstavu, ale určite to nezodpovedá tomu, čo ste naozaj museli si odmakať. Vy sama, čo sledujete vy na tých sociálnych sieťach? Tak na sociálnych sieťach sledujem mojich kamarátov, influencerov mm-hmm. a potom rôzne značky, s ktorými spolupracujem a meme stránky. Veľa sa hovorí o bezpečnosti. A ako to vy vnímate? Vy ste tak viac ako keby v kontakte aj s tým, že ako sa spravujú tie sociálne siete? Sú bezpečné? Alebo raz, keď budete, ja neviem, rozprávať svojim deťom alebo vnúkom, alebo tak, čo im o tom poviete a prečo im budete varovať? Je to tam bezpečné prostredie za vás? Tak určite na 100% to není bezpečné, keďže niekedy sa stane, že na tých sociálnych sieťach sa niekto postne nejaké video alebo fotku, kde proste skoro nahý a proste to zobrazí a nevymaže sa to, aj keď by to tam proste nemalo mm-hmm. byť. A niekedy môžu vám dať dole video za rôzne veci mm-hmm. a keď viackrát sa to stane, že vám dajú dole fotku alebo video, tak vám môžu vymazať aj účet. Mm-hmm. Čiže to je také ako keby opatrenie, že pozor, dávate si na to, neporušujete žiadne pravidlá, hej? Mm-hmm. Každá tá iná sociálna sieť má iné pravidlá. Mm-hmm. Snažia sa, aby tam proste tie veci neboli, ale a stáva sa aj vám, že vám niečo vymazali? A čo ste možno cítili také, že okay, že toto bolo tak na hrane, že by ste povedali, že to bolo bezpečné a že jednoducho oni to zmazali? Boli také videá, ktoré mi zmazali, ktoré boli úplne v pohode, než tie veci, čo tam sú. A ešte možno, že keď teda komunikujete s tými vašimi sledovateľmi, obracajú sa na vás, lebo pre tých mladých sú influenceri ako keby vzory. Je to tak, že jednoducho radia sa s vami, obracajú sa na vás so svojimi nejakými problémami?
Hej, v komentároch aj v správach, lenže to vôbec nestihám čítať. Nie, to nie je na to kapacita, ako keby. A možno, že úplne na záver by sme si aj mohli povedať, už tu vlastne zaznelo viac rád. Ja neviem, že keď chcem, aby sa zobrazoval to video, tak dávam tam niečo, čo v ľuďoch vyvolá potrebu komentovať to a tak. Ale možno, že taká rada pre ľudí, ktorí chcú byť úspešní, chceli by ísť touto cestou, a nemusia byť vašou priamou konkurenciou alebo niečo také, lebo môžu robiť niečo iné v nejakej inej oblasti. Čo sú také tie základné rady, možno, že ktoré by ste im dali, aby naozaj, aby boli v tom dobrí, čo robia a inšpiratívni? Tak určite byť v niečom zaujímavý, určite nezačať s nejakým, to čo robia všetci, nejaké TikTokové tance a na suchu proste to nikoho nezaujme. Určite môžu preraziť, že vedia dobre spievať, alebo rôzne iné veci. Čiže využiť ten, každý by mal využiť asi ten potenciál, čo má on osobne. Čo on vie, hej, hej. Veľmi pekne ďakujem, že ste tu boli. Ďakujem veľmi pekne. A teda prajem vám, nech máte čo najviac tých úspechov v tej športovej oblasti a teda nech sa vám podarí zdolať aj tie vaše ďalšie méty, ktoré chcete zdolať aj pokiaľ ide o vaše pôsobenie ako influencerky. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem aj ja, lúčime sa aj s divákmi. Ostaňte zdraví.